tento súbor si zaslúži takéto obecenstvo. To je pravda. Vážení páni, už asi pohľad do takéhoto obecenstva. Generálna riaditeľka Národného osvetového centra, doktorka Jana Kresáková, udeluje najvyššie osvetové ocenenie poctu Národného osvetového centra folklórnemu súboru Detva pri príležitosti 45. výročia založenia. Hovorte mi odovzdať. Samozrejme, ešte máme niečo. Pri tejto príležitosti, pri tomto výročí by bolo necelkom pekné, keby sme rovnaké ocenenie poctu Národného osvetového centra neodovzdali Milke Cekerešovej. Keďže sme boli upozornení, a samozrejme my to tiež dobre vieme, že s týmto súborom veľmi dlho spolupracuje, vlastne už 36 rokov ľudá hudba Jara Haslingera, takže si mu dovolíme odovzdať ocenenie poctu generálnej riaditeľke.